Ktorý film vyhral najviac Golden Globes v histórii? Je to za A. Titanic, za B. La La Land alebo za C. Forrest Gump. Je to za B. La La Land. Ktorá herečka má najviac výhier Golden Globes? Je to za A. Cate Blanchett, za B. Nicole Kidman alebo za C. Meryl Streep. Je to za C. Meryl Streep. Ktorý seriál vyhral najviac cien v kategórii dráma? Je to za A. Mad Men, za B. Breaking Bad alebo za C. The Crown. Je to za C. The Crown. Ktorý herec vyhral Golden Globe 3-krát po sebe? Je to za A. Jack Nicholson, za B. Tom Hanks alebo za C. Al Pacino. Je to za A. Jack Nicholson. Ktorý animovaný film vyhral Golden Globe a nebol Disney ani Pixar? Je to za A. Frozen, za B. Spider-Man alebo za C. Toy Story. Je to za B. Spider-Man. Kto má najviac Golden Globes za filmovú hudbu? Je to za A. Hans Zimmer, za B. John Williams alebo za C. Alan Menken. Je to za C. Alan Menken. Ktorý seriál bol prvý fantasy seriál, čo vyhral hlavnú cenu? Je to za A. The Witcher, za B. Game of Thrones alebo za C. The Rings of Power. Je to za B. Game of Thrones. Ktorý film vyhral Golden Globe ako komédia, hoci to bola dráma? Je to za A. Joker, za B. Martian alebo za C. Get Out. Je to za B. Martian. Ktorý herec si neprišiel prevziať cenu, lebo bol opitý? Je to za A. Johnny Depp, za B. Jack Nicholson alebo za C. Marlon Brando. Je to za C. Marlon Brando. Ktorý film vyhral Golden Globe, ale nezískal ani jedného Oscara? Je to za A. 1917, za B. Titanic alebo za C. Gladiator. Je to za A. 1917. Ktorý herec bol viac než 10 krát nominovaný, ale nikdy nevyhral? Je to za A. Brad Pitt, za B. Matt Damon alebo za C. Johnny Depp. Je to za C. Johnny Depp. Ktorý seriál vyhral Golden Globe, hoci mal len jednu sériu? Je to za A. True Detective, za B. Queen's Gambit alebo za C. Fargo. Je to za B. Queen's Gambit. Ktorý seriál porazil Breaking Bad? Je to za A. The Wire, za B. Mad Men alebo za C. Dexter. Je to za B. Mad Men. Ktorý herec vyhral Golden Globe za komédiu aj za drámu? Je to za A. Robin Williams, za B. Jim Carrey a za C. Tom Cruise. Je to za A. Robin Williams. Ktorý film bol nominovaný, ale úplne ignorovaný výhrami? Je to za A. Barbie, za B. Titanic alebo za C. Oppenheimer. Je to za A. Barbie. Kto vyhral Golden Globe bez hereckého vzdelania? Je to za A. Tom Cruise, za B. Will Smith alebo za C. Sylvester Stallone. Je to za C. Sylvester Stallone. Kto vyhral 2 Golden Globes v tom istom roku? Je to za A. Leonardo DiCaprio, za B. Kate Winslet alebo za C. Brad Pitt. Je to za B. Kate Winslet. Ktorý seriál vyhral najviac Golden Globes v jednom roku? Je to za A. Mad Men, za B. Succession alebo za C. The Crown. Je to za B. Succession.
A pokud jsi filmový fanoušek, tak nezapomeň dát like a odběr a stáhnout si aplikaci Gaučing, kde můžeš ohodnotit tvé nejoblíbenější filmy a seriály. Čauky!